Tento rok nebudeme mať svätého Mikuláša, ale svätého Antona. Riaditeľ mení tradície. Pred oknom, za oknom stojí Antonáš. Chcem hovoriť so svätým Antonom. Z teba by bol skvelý ľadový medveď. Darčeky rozdá. Privítajte Mikuláša! Mikuláš alebo svätý Anton. Musíš zopnúť vnútorné brušné svaly. Anton! Bláznivý seriál Bola raz jedna škola. V piatok o 20:35 na Jojke.